Prvá oktobrová nedeľa sa niesla v duchu tradičnej šarkaniády. Nedeľné poobedie sa okolie zámku zaplnilo niekoľkými desiatkami detí a ich rodičmi, ktorí sa snažili púšťať šarkanov. Síce počasie veľmi neprijalo a vietor nebol taký ako po minulé roky, predsa len sa podarilo niektorých šarkanov dostať na oblohu. Deti sme sa spýtali, ako sa im páči a či už na holickej šarkaniáde niekedy boli. Kedy bola na tom šarkaniáde? Áno. A páči sa ti to? Áno. Si to teda prvýkrát a tešila si sa? Áno. Na šarkaniáde sa mi veľmi páčilo a teším sa, že sa pôjdem znova. A šarkané si kúpil alebo vyrobil? Kúpil. A čo na ňom je? Spider-Man. Si na tejto šarkaniáde prvýkrát? Ne. Koľkýkrát už tu si? Hodnekrát. A tentokrát máš kupovaného alebo doma vyrobeného šarkana? Kupovaného. Kto ho vyberal? Mamka. A tešila si sa sem? Áno. Okrem detí sa však zabávali aj rodičia. Chvíle mi sa zdalo, že oteckovia si šarkaniádu užívajú viac ako ich deti. Tešila si sa na túto šarkaniádu? Áno. A šarkaň lieta vysoko alebo nie? Niekedy áno. Ale malý vietor je. A tatko takisto púšťa šarkana, baví ho to viac ako dceru? No, jasné, baví ma to, chodíme každý rok, len ste vietor tento rok nezabezpečili, ale akože v pohode. Väčšinou sme sa stretli so šarkanmi z obchodu, avšak objavil sa jeden vlastnoručne vyrobený. Kto ti pomáhal vyrábať toho šarkana? Ja sa vyrobila sama. Ako dlho ti trvalo takéhoto šarkana vyrobiť? No, asi jeden deň. A si to prvýkrát na tejto šarkaniáde? Áno. Tešila si sa? Áno. Aj keď počasie sprvu neprijelo a vietor nebol takmer žiadny, napokon sa aspoň troška rozfúkalo a šarkany brázdili oblohu. Na konci podujatia získali ocenenie traja najlepší. Na treťom mieste skončil Michal Vajda, druhé miesto obsadila Eliška Suchovská so svojím šarkanom a prvé miesto získala Karinka Mikotová. Avšak sladkú odmenu získali všetci zúčastnení. Taktiež bol ocenený i malý Šimon, ktorý vyhral v súťaži v hode lietadlo. Šarkaniáda patrí medzi tradičné oktobrové podujatie a tešíme sa na jej pokračovanie i budúci rok.